Bára, ty študuješ na konzervatóriu, ale ja teda o tebe viem, že neplánuješ zatiaľ pokračovať na herectve, ale vybrala si inú školu. Áno, presne tak som si vybrala inú školu a vybrala som si jazyky. Chcem študovať japončinu a korejčinu. Prečo padol výber práve na takéto jazyky, ktoré nie sú úplne práve bežné? Od malička som mala rada japonské rozprávky, anime, proste všetko v tomto zmysle. A potom proste som nejak začala počúvať korejskú hudbu a to je také divné, keď niečo počúvate a nerozumiete vôbec, že čo to je a čo to znamená. Tak som sa naučila radšej, aby som nemusela čítať titulky. Čiže ty mi chceš povedať, že bolo jednoduchšie naučiť sa korejčinu, japončinu, ako si pozerať titulky? Áno. Pre mňa rozhodne, som strašne lenivá a čítanie tituliek je pre mňa úplne najhoršia vec na svete. Takže ja si to radšej pozriem tak, že si to vychutnám a viem ten jazyk. No a skús nám niečo povedať, predstaviť sa napríklad a potom nám aj povieš, že čo si povedala. Dobre, tak po japonsky alebo po korejsky najskôr? Aj, aj. Takže po japonsky, konnichiwa, watashi wa Bara des. Takže ahojte, volám sa Bara. A po korejsky teda je to Nyozeo chanam bara la gohamida. Sarangeo. To znamenalo to isté, hej? Znamenalo to isté, až na to, že sarangeo znamená niečo ako ľúbim vás alebo milujem vás, takže sa vám aj popriala.